vám dnes tancovalo? Výborne sa nám tancovalo, mali sme rýchly tanec, quick step, takže malo to atmosféru. Ja sa musím priznať, že tento týždeň som bola oveľa viac nervózna ako minulý, lebo dneska sme mali, minule si povedal Adam, že 108 krokov som mala ja, dneska sme mali asi 1008 krokov a trošku som bola nervózna, ako to Adam zvládne a musím povedať, že som na ňou hrdá, že to ustalo, lebo tá choreografia bola naozaj náročná. Mne sa dneska tancovalo, párkrát sme sa dneska skúšali, ja sme mali generálku, tam to dopadlo katastrofálne, takže z dnešného dňa to bolo najlepší výkon, takže som s ním spokojná. Ako na to, že naozaj som tú čašu trénovala dokopy 2 týždne, aj s to pankami, tak fajn, si myslím, že fajn. Áno, tým, že tá čača je taká náročná a Dominika tým, že vlastne hrala tenis, takže musela používať boky a všetko, takže za tie 2 týždne spravila veľkú robotu, čo ju veľmi chválim, takže dneska to bolo fakt to najlepšie, čo sme mohli za ten čas urobiť a čo nás zatancovalo, takže super. Ako sa vám tancovalo? Mne fantasticky. Krásna pieseň, jedna z mojich najobľúbenejších, krásna choreografia, ja som úplne nadšená z toho, ako to Vilda postavil, lebo ja mám strašne rada, keď je to ako keby na hudbu a my sme sa zo začiatku museli tak trošku zladiť, aj pri tej Arete Franklin, ja som pri všetkých tých hudobných stop timeoch a tak cítila, že tu proste musí prísť nejaká zmena vždy alebo niečo a my sme sa, myslím si, že úplne hudobne precítili. Zuzi vždycky príde třeba s nejakým nápadem a ja to vždycky snažím ako zhotoviť do toho tanečního umění, takže pekne sa doplňujeme, musím říct, že ta naša symbioza je vzájemne ako veľmi výhodná. A vždycky se těším na to, jak to ukážem, protože vím, že to stojí za to. A ještě jsem nikdy netancoval, aby nám u toho sněžilo. No, to je velká pravda. You ever start to notice how the blood you shed before? Aký jste spokojný so svojím výkonem? Ja som veľmi spokojný a hlavne vieš čo, ja nie som spokojný dneska tak so svojím výkonom ako spokojný naozaj s Vaneskou, lebo ma veľmi podržala, musím ju pochváliť. A nie je to klišé, naozaj ma veľmi podržala, lebo som trošku zabudol choreografiu v polovici a ona bola zostresovaná zo mňa a ešte aj cez to všetko to vedela proste uhrať a urobili sme z toho pekné číslo, si myslím, takže ďakujem ti takto. Ale musím povedať, že fakt som na ňo hrdá. Spravil veľmi veľa roboty. Spravil fakt veľmi veľa roboty. Aj napriek tomu stresu udržal tie ruky, nenechal ma v tom samu, takže som spokojná s tým. Náš tanec hodnotíme tým, že my sme asi spokojní s tým, že naozaj sme zase neurobili žiadnu chybu a to je pre nás naozaj podstatné, lebo rátali sme tento týždeň, sme trénovali okolo 38 hodín, takže úplne sme boli mimo zabití a nás tým cieľom bolo to, že aby sme nepokazili tie kroky, no či sa dá povedať, či to boli nejaké kroky, ale sme boli spokojní, ja si myslím. No našim cieľom bolo zabaviť seba a zabaviť diváka a cieľ sme splnili, takže my sme spokojní. Ako sa vám dnes tancovalo? Výborne, ja som si to užila. Ja tiež. Ako vyšlo nám to vyslovene, som spokojný. Máte nejaký obľúbený moment, nejakú pasáž z toho tanca, ktorá je taká pre vás, že ste na ňu hrdí? Ako hrdý by som nepovedal, ale čo ma naozaj baví je tá otočka, ktorú máme a kde to naozaj roztočíme. Akože to ma vyslovene baví a ako je, on je to tak na hrane toho, že keď to človek príliš roztočí, aby nepadol a podarilo sa nám to, takže spokojný. My sme si to užili, myslím si, že asi najviac za celý čas, čo sme toto trénovali, túto našu čaču. Teda ja hovorím my, ale ja to cítim takto. Ja to súhlasím určite, vals bol síce fajn, ale pre nás možno tá latina. No ja musím takto povedať, nie že pre nás, akože ja som si celý život myslela, že áno, latina, lenže to som pochopila, že je to náročné, ale Marek je síce, jak sa to desiatkár, že on má aj štandard, aj latinu, ale v srdci je latinár. Takže pre neho je bolo toto úplne, že on sa na to strašne tešil a ja som bola len taká, že dúfam, že mu to nepokazím. Tak asi snáď to nebolo úplne hrozné. Máme príjemný pocit, že to, čo sme natrénovali, to je dôležité, to, čo sme natrénovali, tak naozaj sme to na tom parkete akože teda dali, trošku s nejakými chybičkami, to my vieme, ale dali sme to, ten pocit, čo sme chceli. A tešíme sa, že aj diváci to tak asi odčítali, pretože vďaka potlesku sme mali ešte takú väčšiu energiu a to nás tak akože nakoplo. Ano, máme dobrý pocit z toho, že opravdu, jak když říkala, že co jsme chtěli, tak jsme otancovali a hlavně jsme roztleskali publikum, což já osobně jsem to zaregistroval prakticky asi ve 3., 4. kroku, když jsme se hnuli, což pro mě jako pro tanečníka vždycky byla ta nejdůležitější odezva. Takže když jsem jako ucítil, že to tam je,
tak samozřejmě potom už se tancuje dál samo, což teda musím říct, že dneska děkuji divákům za takovou reakci, ale věřím, že jsme jim dali to, co chtěli. Come away where they can't tempt us with their lies. Já jsem velmi spokojná, jsem ráda, že to takto vyšlo, ale všetka vďaka ide Fabiovi, pretože so mnou sa musel dosť natrapiť a nevzdal to, takže ďakujem. A bola si ťažká? A bola som ťažká nie, hlavne. Nie, večer nie, teraz nie. To nebola bolo som ťažká? Nie. Bolo výborné. A objasni to, to bolo len také akože ťažká, alebo naozaj ťa boleli ruky? Boleli ruky, akože ano, doslova. Lebo ja niekedy, keď tancujem, zabudnem a tie ruky treba držať takto hore. Takže niekedy ich pustím na ňo a on že, ťažko si. A ja držím. Hej. A teraz bola ťažká, alebo? Nie, vôbec. Išla perfektne teraz. Iba možno posledný kúsok, ale pôjde.